Takže parkour máme pripravený pre Zuzku Vetrákovú a jej Leu, Parfora Soteriuska Nispulu Cíper, už sú na štarte. Po nich sa pripraví Martina Gajdošová, Zuzana Mihalová, Olga Neváková a Taka Čmarijová. Tak bohužiaľ ani Zuzka tento parkour nevyšiel, je to diskvalifikácia. Aby si to všetko prekonal inú prekážku, ako vám to radí. Zuzana Vetráková a Eklea. A na štart.